Takže čaute kamoši, vítam vás pri novom videu a dnes budeme znova reagovať na kanál Brnenská odchytová. Videjko sa volá Pořádna dávka nehod, hádka po italsky a slepice s řidičákem. Tak to chcem vidieť. No začíname. Dobre. Toto neviem, jak ma môže napadnúť. Zase si typek myslí, že cesta je celá jeho. Tam má prechod. Kamión! Mikrospánok, alebo proste nevytočil. Ale to musel vytočiť. Čo sa tam deje? Čo zobral ho ten kamión? To fakt? Typek sa dobre roztočil? Ustal, dobre, ustal. Nie, Tak, toto fakt. Čo sú vymletí tí ľudia niektorí? Fakt ako? No dobre, poďme, Mercedesík. Vybrzďuje. Tak ty si fakt retardy. Požiadala jméno rodiče, ktorý spôsobil dopravný přestupek. Firma udala nepravdivé údaje, vymyšlené jméno. Protože to byl podvod na úřady štátní správy, hrozí pokuta až 100 000 korún! Dobre, tak toto fakt. Typci sa plesnú po vačkoch. Typkovi sa otvorili dvere a tento čo? Prečo ide do ľavého? Ten zas čo? Ten tiež ide sa hrať na typka, že celá diaľnic. To je kráva, ty vole. To je kráva, ty vole, to je dobré. Ale nie je dobré, ale zase nevošiel by sa, tu není dôvod zase vyklubovať. Tak počkám si a tu ho predbehnem. Debile tupý, si normálny? Tut. No tak. Dobre. Pozemšťan v pohybu. No tak toto neviem. Ja to tam obtočil. Jaj, chudák. Typkovi. Dobre. No, dobre. Tu zase sa čo deje? Pozor, zvieratá. Tiež nejaká srnka, alebo čo to je. Typek tam predbiehal v motorečke. Čo zase táto? Sa nahlá, čo? Odpadla? Pani trochu vieze po flámu. Aha, no. Prvne sme nevideli, co sa deje, tak jestli chce záchranku, ale že chce hodiť domu, že ide z večírku ve 2 odpoledne. Tak typka si trošku zažila, čo sú to panáky. Teda, ja som na hadry. No tak ty si bola. Jou! Dobre, tak toto, no. Proběřte si auto na Cebia.cz. Tak tento má dobre. Slevu s kódem odchyt. A to jsou 3 litry Už benzínu. 2,5 iba, vnútri. Proti smere, týpek. Jaj, dobre. Babka cúva. Au. No, ten sa tam pchá tomu Renaultovi. Áno, aj. Ale dobre, ale zas, typek zas nevie, jak zip funguje. Co jedno auto, Ty jak idú vedľa seba, hlupáci. Reklama.
Už je po reklame. Musí tu být, zbláznili jsme se ve stejnou dobu. Oh! Červená a typek ide. Autoškola! Bavorák. To už vidno, že je vodič roka v Bavoráku. Dobrý. Čo ho zase vybrzďuje, veď to taký kolos neubrzdí 20 tonový. To nemá zase také zrychlenie. A dvere minus. Typek asi iba natáčal. A ten mu to tam ešte aj švihol. Alebo ho pred... No, toto je. Hádka po italsky. No, tak to ide. Ten má jaké háro na tej hlave. Prdím na to, on mi ešte nerozumí, no. Netočte na mobil. Tady máš tabulu. Sleva 250 korun na nákup kamery Viofo s kódem chyt na www.six.cz. No. Tým s Range Roverom, hneď do ľavého, jasné. Ignor, keby dal aspoň 4 smerovky. Au. Jaj, typek! Jak to ten ale toto, keby sa stalo, tak by to bola asi chyba tej Škodovky. Lebo napríklad aj keby nejaké auto predbiehalo kamión tu na rovinke a tu by bola odbočka a nejaké auto by tam vošlo tomu auto, čo predbiehalo a zrazili by sa, tak by to bola nehoda tomu autu, čo mu tam vošlo. Čiže v tomto prípade by to bola chyba bielej Škodovky. A nie toho kamiónu. Jo! Tak typek sa dobre pošmýkal. Typek zažil chodisko teraz. S tým folcíkom. Mokro a stopka. Tak ten keby mal začať brzdiť, tak to neviem, čo by sa stalo. Pôjdeš na Brnenskou. Pane Drtíku, počkejte! Stop. Jaj. Dobre. Aspoň. Tak toto není príjemné. Dobrý den, chci se zeptat, zda moje pojistka za auto zahrnuje i srážku se zvěří. Samozřejmě, jaké zvíře jste srazil? Kapra. Jaké zvíře jste zrazil? Kapra. Jaj. Lášky jste se datla smrti. No, tak toto ako mohol za ten oný naondiť trošku, nakloniť k tej krajnici. Zvířátka nakonec. Kvalita! Druhú ešte. Ja! Veď ty tam lietajú. Chudáci. Guláš bude, keď srnka? Asi nie. Bober! Jaké fajný! Jaký fajný bober. No dobre. Takže kamoši, toto by bolo na dnes všetko. Ak sa vám toto videjko páčilo, prosím zanechajte like a odber a napíšte mi do komentárov, ak by ste chceli ďalšie takéto videjka z brnenskej odchytovej. Vidíme sa pri ďalšom videu a čus!